Je 28. marca 2021 a toto je rezerve D číslo 91. Mám za sebou hodinovú a pol meditačku od Chobota na úplnek. Mám za sebou 11 minút v tej mojej poze na srdce. Zrejme uh, upravujem množstvo jedla, ktoré potrebujem. To znamená, že skôr sa budem sústrediť na to, čo z jedla získam, ako na to množstvo, aby som zasytil žalúdok. Včera som prešiel takým malým mental breakdownom, keďže som sa dosť stratený a nevedel som, jak ďalej a tak. Ale samozrejme uvedomil som si, že keď sa človek začne sústrediť na svoj dých, tak ja keby stichne ten inner monolog, ktorý je v ňom. Čo sa týka zaspávania a vstávania, tak momentálne som na tom tak, že budím sa cez noc, budím sa viackrát, že sa pretočím z doľava, do ľava, z ľava do prava a spím v podstate ďalej. Neviem úplne, čím je to spôsobené. Každopádne vnímam, že fyzicky som odpočinutý, akurát teda tie ostatné všetky aspekty, tam cítim, že potrebujem nejak viac toho spánku a celkovo vnímam, že prichádza obdobie, kedy zase sa budem viac sústrediť na seba, ako na bytosť a samozrejme každý jeden deň začítať nejakou meditačkou od chobota. Doteraz to boli čistiace meditačky a dneska to bola tá úplnková, keďže je spln. No a samozrejme chystám sa na to, že nebudem zase niekoľko hodín jesť, tak uvidíme, čo to spôsobí. Takže toľko Reserve day 91 a vidíme sa zajtra.